Cole Walliser. Meno, ktoré možno nepoznáte, ale jeho ikonické glambot videa z červeného koberca určite áno. Tento kanadský režisér vymyslel dokonalú momentku pre celebrity. Spomalený záber, ktorý ich zachytí z toho najlepšieho uhla. 3, 2, 1, action! Svojim kamerovým kúzlom očaril aj hviezdy ako Katy Perry, Pink či Miley Cyrus, pre ktoré režiroval videoklipy. A viete čo? Ja som ho osobne stretol v Hollywoode na Oscaroch. Porozprával mi o tom, ako sa dostal k tejto práci a čo všetko sa skrýva za týmito virálnymi zábermi. Toto je neuveriteľné. Ďakujem ti za tvoj čas a za to, že môžem s tebou urobiť tento rozhovor. Sledujem všetky videá, ktoré robíš. Glambot je obrovský fenomén. Ako presne funguje? Áno, technicky je to vysokorýchlostná slow motion kamera. Kamera sa pohybuje veľmi rýchlo, ale zároveň sníma ľudí v spomalenom zábere a výsledok je vždy mimoriadne glamorózny. Kedy sa to všetko začalo? No, začalo to v roku 2016, takže sa tomu venujem už nejaký čas. Obsah zo zákulisia som však nezačal zverejňovať až do roku 2019 alebo 2020 a práve vtedy to naozaj vystrelilo, pretože takýto obsah má veľký úspech. Ešte predtým, než začal režirovať Glambot, mal bohaté skúsenosti s natáčaním hudobných videoklipov pre svetové hviezdy. Ja som bol najatý ako režisér pre Glambot. Som režisér, takže som nakrúcal videoklipy pre Pink, Katy Perry, reklamy pre kozmetické značky a tak ma oslovili, aby som režíroval Glambot. Glambot je dnes súčasťou cien ako Grammy, Zlaté globusy, Emmy či Oscary. Natočil mnoho celebrit, no dve mu utkveli v pamäti najviac. Medzi tie najvýraznejšie momenty určite patrí Brad Pitt na Oscaroch. To bol veľkolepý a nezabudnutelný záber. Ready, and 3, 2, 1, action! Rovnako Ariana Grande na Grammy, to bolo tiež fantastické. And 3, 2, 1, action! Ale úprimne na jednom podujatí natočíme vyše 100 záberov, takže niektoré nie sú až také vydarené. Tie jednoducho necháme tak a sústredíme sa na to najlepšie. Ovládať takúto špeciálnu kameru a zároveň režirovať celebrity v krátkom čase, ktorý má k dispozícii, nie je vôbec jednoduché. Áno, určite sa občas stane nejaká menšia nehoda, ale vždy môžeme spraviť druhý pokus. V 90% prípadov stačí jeden záber, ale sem tam sa stane, že niekto vyjde z ostrosti, nakloní sa príliš dopredu alebo jednoducho nie je úplne ostrý. Vtedy si to zopakujeme. Čo ťa na tom baví najviac a vieš vopred, kto príde pred kameru? Och, neviem, nechcem mať žiadne očakávania. Som jednoducho nadšený. Nikdy neviem, kto sa rozhodne prísť, pretože niektorí hostia sa rozhodnú na poslednú chvíľu. Takže sa teším, kto sa dnes večer zastaví. Bude to naozaj super. Prezradil, že s Glambotom má do budúcna ešte veľké plány. Dúfam, že sa to bude ďalej vyvíjať, som tomu určite otvorený. Myslím si, že táto technológia sa dá využiť aj v iných oblastiach a samozrejme vždy dokáže ľudí ukázať v tom najlepšom svetle. Takže ak sú nejaké príležitosti, určite do toho idem. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem za skvelý rozhovor.